Vzdaj sa dobrého, aby si mohol mať to najlepšie. Moje meno je Šejk Michal a vedem vás k víťazstvu v každej oblasti života. Možno sa ti stane pri nasledovaní mojich rád, alebo si ti to stalo, že v jednom momente zistíš, že robíš samé dobré veci. Mne sa to stalo po 2 mesiacoch nasledovania svojich vlastných rád, keď som si kládol otázku, robím teraz niečo užitočné alebo neužitočné. Že som proste vyeliminoval tie neužitočné veci. Robil som ich fakt iba minimum. A odrazu všetko, čo robím, je dobré. A nie je toto najlepšie. Niekedy bolo pre mňa ťažké, napríklad, každý deň cvičiť. A bola to tá dobrá vec, ktorú som zaviedol. Začal som ju robiť. A neskôr som zistil, že s tým prokrastinujem od užitočnejších činností. Že niekedy napríklad si môžem dať ťažšie cvičenie, intervalový tréning, viacej posilovať a niečo, čo mi priniesie ešte väčšie výsledky. Ja miesto toho si urobím to svoje ľahké cvičenie. A Brian Tracy, obrovský expert na osobnú efektivitu, hovorí, že cieľom v našom živote nie je neprokrastinovať, ale prokrastinovať od nesprávnych činností. Takže vždy bude veľa toho, čo môžeme robiť, akurát my musíme prokrastinovať od toho, čo by sme vlastne robiť nemali. Teda sústrediť sa na veci, ktoré robiť máme. Keď sa ti stane táto dilema, ukážem ti príklad, ako som ja začal zdravšie jesť. V prvom rade musím vedieť, že to, kam chcem ísť, to, čo chcem získať, je skutočne to najlepšie. Preto keď som začal jesť zdravšie, to bolo povedzme v marci minulého roku, pridal som si od rána niekoľko zdravších jedál, po ktorých som sa jednak cítil lepšie a jednak, keď už som bol najedený z nich, mohol som si dať čokoľvek, čo som jedol predtým. No a potom nemal som na ne takú chuť, jednak už som bol najedený a jednak začal som cítiť tie benefity z toho, že jem zdravšie a cítim sa lepšie. A vedel som si to zrazu porovnať. Áno, tak potom to sa cítim najlepšie a potom to sa cítim iba dobre. A tak potom na konci decembra nebol pre mňa problém absolútne seknúť s cukrom a s bielou múkou. Teraz. Ja nemám v cukru nejakú nenávisť, že ty strašný cukor, čo som ťa celý život jedol a iba si mi poškodoval zdravie, tak ťa nenávidím. Nie. Nenávisť tomu cukru absolútne neublíži. Jediný, komu by taká nenávisť ublížila, som ja. Preto. Nemám nenávisť k tým veciam, čo boli predtým, iba nechuť. Takisto, keď som skončil s Facebookom, to nebolo to, neznášam ťa Facebook, zobral si mi možno rok života. Nie. Facebook mi uľahčil veľa vecí. Vo veľa veciach mi pomohol, získal som vďaka nemu viacerých priateľov. Som ďačný Facebooku. A nie je to to najlepšie, čo môžem robiť. A preto, čo som si spravil, bola akurát tak, nechuť. Čiže skôr alebo neskôr na svojej ceste v osobnostnom rozvoji, v osobnej efektivite prídeš na to, že nie je to len čierno-biele zlé veci a dobré veci. Je to o tom, že sú dobré veci a sú najlepšie veci. A keď chceš skutočne využívať svoj plný potenciál, aby si robil to najlepšie. Môžeš sa cítiť dobre, môžeš sa cítiť najlepšie. Môžeš mať na seba dobrý pohľad, keď robíš dobré veci a môžeš mať na seba ten najlepší, aký môžeš mať, keď robíš tie najlepšie. Takže toľko dnešnej inšpirácii. Keď ťa toto video inšpirovalo, prihlás sa dole na odber, zdieľaj a hlavne aplikuj vo svojom živote.